Ahojte ľudia, pri novom videu Rivals. Ahojte. Moja sesternica menšia ide počítať. Ahojte. A my s Alexom sa ideme skryť. My sa môžeme skrývať tam, ale ukážem vám jeden. No, poď sa skryť, Alex, tam. Ja ti poviem. Ľudia, dajte si limitec. Nie, Vanessa, poď počítať do izby nejakej inej. Dal som limice do loud. Potom raz, dva, tri. Ja ti poviem. Ja ranket a viete čo, tam Onyx. Chce Onyx tam. Vanessa, ale nekúkaj sa, veď sa otoč. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Dobre, ľudia. 8, 9, 10. Ja ti poviem. Tak. Jaj, toto. Ja ti poviem, Vanessa. Ľudia, vidíte? Ne. Vanessa, kúkaj sa, Alex, či sa nekúka. Ty čo robíš? Dobre. Nekúkaj sa! Počkaj. To je hrozné video. Aha, inou. Dobre. A ľudia, teraz kúkajte. Prečo som zrazu... Jaj. Ľudia, počkajte, ja to dám, uvidíte. Ľudia, idem na to. Vy sa viete dostať. Uvidíte. Ja vám to ukážem. Kúkajte, ľudia. Vidíte? Vy sa viete dostať na toto. Ale iba na private servery, však, Alex. Ešte nie. Tak dobre, môže. 1, 2, Ale môžeš už ísť. Pane sa, dokoľko... kde si, povedz mi, kde si... Ľudia, ja sa ich budem spýtovať, ja vám budem vravieť. Dobre, som tu. Alex. Ja sa vôbec nebudem, Vanessa. Aha, čo, Alex? Máme strelky na hanky. Nehrám. Dobre, nehráme, ale Vanessa ešte mňa nájdi. A vystrieľať ma? To nie. Vanessa, ty ma nikdy nenájdeš. Tak ti poviem. No tak ti poviem, že nie. Kde? To nie som ja. Nie som. Kde? Ona vidí ma toto. Ona to nevidela skutočne. Ona videla iba tamtú značku. Dobre, Vanessa, tak to nie. Ale to som ani ja nebol, Vanessa, musíš ma nájsť. Nie, musíš ma nájsť. Dobre, poviem vám pravdu. Je to veľká ťažká skrýšna. Ľudia, ak ste ju uvideli, tak dajte like a odber, tak čaute.